Katedra telesnej výchovy a športu privítala v jarnej časti turnaja v stolnom tenise celkom 13 súťažiacich. O medailu prišlo zabojovať 5 žien a 8 mužov. Študenti z oboch nitrianskych univerzít predvedli naozaj dramatické výkony. Víťazkou ženskej kategórie sa stala Zuzana Čikelová a prvé miesto v kategórii muži patrilo Michalovi Čukanovi. Z turnaja napokon nikto neodišiel na prázdno. Všetci účastníci si domov odniesli vecné ceny.